Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu. Na rade je posledný level v kapitole Filter. Opäť využijem príklad z minulej lekcie. Tento raz budem vytvárať funkciu, ktorá mi bude dávať počet osôb daného veku, daného vekového ohraničenia. Daj počet osôb. Zmeníme to pre istotu hneď aj sem. A tento raz tu budeme mať dva argumenty. Vekové obmedzenie. Tu už budeme zadávať konkrétny vek. To vekové obmedzenie zapracujeme sem do definície. Ten vek si vymyslím, nechce sa mi hľadať v knihe Rieky Londýna skutočný vek tých hrdinov, tak začneme 50-kou. Takže najskôr si pridáme ten vek aj do tých objektov. Takže vek dáme, dajme tomu 18. Sem dáme vek 54 a sem vek 14. No a upravíme to tak, aby nám tá funkcia nevracala počet osôb. To som nedal hodný názov. Nebude nás, a môže nás zaujímať aj, koľko ich je. Môžem to tak nechať. A teraz tá podmienka bude nasledovná. Osoba. Zistíme si vek. A dáme, či ten vek je väčší alebo rovný ako ten vek, ktorý nám príde sem. Zistujeme počet osôb, ktoré sú staršie ako 50 rokov. Mali by sme dostať výsledok 1. Áno, môžeme to zmeniť na, dajme tomu 10 rokov. Všetky osoby sú staršie ako 10 rokov, takže mali by sme dostať trojku. No a keby nás nezaujímalo iba počet, ale chceli by sme aj tie osoby, tak by sme jednoducho toto zrušili. Zisťovanie dĺžky dali by sme návrat. No a dáme takú podmienku, aby nám nevyšla žiadna osoba, aby sme si ukázali, že výsledkom práce metódy filter môže byť aj prázdne pole. A tu máme tu. A naposledy dáme vek 18. To by mali byť dve osoby. Mal by to byť Peter Grant a hmotne znevýhodnený svedok Nicholas Wolpeny. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vagata.